Dámy a páni, vítajte u Deus Ex. Budeme pokračovať v hangári teroristov. A zistili sme, že tu sa nachádza aj náš brat, Paul Denton. Čiže zdá sa, že hrá dvojitého agenta na obidve strany. Pracuje aj pre teroristov, aj pre Junatko. Takže ideme zistiť, že čo nám ide povedať na svoju obhajobu. Takže to sú teroristi. Výborná práca, podcenil som tvoje schopnosti. Prečo pracuješ pre teroristov? Počuj, čo ti chcem povedať, nemáme moc času. Tak, náš brat nám teraz práve povedal, že šedá smrť, že vírus šedá smrť, ten vírus vytvoril človek. Nie je to nejaký vírus, ktorý sa dostal nejak náhodne ako mor. A všetci v Junatku a sama prezident sú imunní. Nie, že imunný, ale majú dostatok ambrózie, ktorá vlastne Junatko kontroluje vývoz ambrózie. My tomu neveríme samozrejme, pretože chceme od neho dôkaz a náš brat nám povedal, aby sme mu pomohli previesť ambróziu do Tokia, či kde, do predle. A máme si spokecať s tým našim kamarátom, ktorého máme zabiť, s Jeanom Ivanovičom Lebedovom, ktorý sa nachádza v tomto lietadle. Tak ideme si s ním pokecať. A zistíme nejaké ďalšie vecičky. Skúsim si ešte pokecať s našim bratom. Get on the plane, we're almost ready to go. Blackmail of the US government could not possibly escape the notice of the United Nations. Don't be so quick to trust the UN. Are you kidding? The UN's about the only chance we've got these days. If the US spirals into another a pretext, nothing more. The whole project of world government going back to the is that so? Scanning. Remember that the UN itself was built on land donated by John D. Rockefeller. Scanning area. The wealthy have always been the ones. Scanning area. Tak, potom to určite bude náš brat mať problémy, ale tak uvidíme. Ideme to tu vykradnúť. Pekné lietadlo. Sodovky si pokradneme. Pivá. Tak. On sa bude nachádzať hore, ale my ešte ideme dole. Chce sa pozrieť. Či sa tu niečo nenachádza? Á, tu je ďalší. Ďalší barel z Ambrosiou. Výborne, našli sme všetky tri. Repair bot nás môže opraviť. Rechargeovať. Výborne. A ešte toto by sme potrebovali. Tak, skúsim zistiť. Buď zistím, alebo využijem dve tóly. Multitóly. Možno to bude niekde hore. Každopádne, budem to trošku preskúmať. Pretože ten kanister nám dá augmentáciu. Ten potrebujeme. Locked. Sakra. Počkať, možno ten kód bude schovaný niekde. Navec určite nie, možno sem niekde, tuto dole. Za postelou možno. Ťažko povedať, ale asi nie. Každopádne, idem tu už ešte rozbiť nejaké krabičky. Tu sú krabičky. Nie, tu nie sú krabičky. Kde som ich tu videl? WTF? Hold fire, nestrieľaj. Ja ti dám nestrieľaj, tu je niečo. Rakety sme našli. Že by pre toto? Ťažko povedať. A myslím, že LAV je iba na jedno použitie. Aha, mind deck. Cargo bay, to je vlastne lietadlo. Schéma lietadla. Je možné, že ten kód aj tu niekde bude. Myslím, že skôr nie.
Tak presnosť by som potreboval teda. Scope. Presnosť si dáme do tohto. Do snajperky. Máte tu ešte niečo dobré, hoši? No dobre, ideme do lietadla. Už to idem. Idem to otvoriť, nejdem to otvoriť. Dobre, uložím si to a keď... No pretože tu teraz prebehne rozhovor. Soda Assault Rifle. Neviem, či sme Assault Rifle už niekedy mali. Každopádne tu je borec, ktorého máme zabiť a to, tu možno bude kód. Kanister 9905. Dobre, skôr než si s ním pokecáme, tak idem si zobrať ten kanister. Oši. Argumentation kanister. Tak už máme dva. MP shield. Vlastne ten jeden sme mali, či nemali sme? Nemali sme asi. Pridá MP shield alebo balistickú protekciu. Čiže budeme odolní proti nejakým, no a proti strelám. Buď jednou charakterou, alebo druhého. To je Augmentation Upgrade kanister. Tak, ale na to potrebujeme robota. Dobre, každopádne sme ho získali. To je podstatné. Ajme si pokecať s tým borcom. Zdávam sa. Nemôžete zabiť neozbrojeného väzňa. Nechceš počuť, prečo náš tvoj brat prestúpil k teroristom? Teraz príde kráva. Dobrá práca, teraz ho zabij. Zdal sa, je to... Bez zbrane. Zabij ho. Je tvoj príkaz ho zabiť. Ak si ho zabi sama. Zabi si ho sama. Čau. Mám ísť do helikoptéry. Tak, Borkyňa ho zabila. My sme ho nezabili, pretože bol neozbrojený a ja nezabijam neozbrojených borcov. Tak, mám ísť do helikoptéry. Viem, že váš, že viem, že tvoj brat tu bol. Nájdeme ho. Ja viem asi, kde sa nachádza teraz v New Yorku, v tom onom. Tak, tohto borca už môžem, však ho nemusím niesť. Náš brat určite bude v New Yorku vo svojej miestnosti v tom hoteli. V svojej izbe, sakra. Nechce sa mi ísť celú cestu hen taďal, a tak asi taďal budem musieť ísť. Tak idem tam. Dôležité je, že mám kanister. Tak, borci tu už vládnu. A my musíme ísť na helipad. Nemusíme ísť už dole. Stačí ísť asi sem. Borci všetko vyriadili. Aj sekundárnu úlohu som splnil, to je dobré. Tak, toto ešte bude naozaj zaujímavé. Nájdeme brata a potom ho budeme musieť, nieže vyslobodiť. To asi fakt bude na jednu strelu. Jasne.
to na jednu strelu. Takže raketky do toho nebudú, aj keď... Vlastne mne to ani nevadí. Aspoň mi to nebude zahlcovať inventár. Tak ideme si pokecať ešte s kamošom. Mandalay has assigned me the peacekeep. Standard procedure, it appears. I want to be the one to execute Lebedev. Ja som chcel zlikvidovať Lebedeva. Hey, about my brother. A shame that we have to track down and kill one of our most advanced agents. Je škoda, že ho musíme zabiť. Don't you think we should give Paul a chance to explain himself? He's been with UNATCO for years. Only one thing can happen when you break your oath. Tak, on chcel zabiť Lebedeva. Namiesto toho naša kamarátka to urobila, my sme to neurobili. A ešte povedal, že bude musieť on aj organizáciu UNATCO nájsť brata nášho a zabiť ho. Aj škoda, že tak pokročilý agent stratili takého pokročilého agenta a tak ďalej. Čiže teraz si asi budeme musieť vybrať medzi Paulom a UNATCO. Tak, ideme odtiaľto preč. Sme tu strávili strašne veľa času. Teraz sa dostávame do UNATCO. Ideme sa pozrieť späť, či sa tu niečo nezmenilo. Či tu na nás, alebo či nám tu niečo nenechali borci. Takže si pamätám ten kód z minula. A nechali tu nejaké náboje. To je super. Vždycky tu človek nájde niečo nové. Možno by som našiel aj po zbytku levelu, ale neviem. Ťažko povedať. Tak vypneme si kamerky. Možno keby som išiel ďalej, asi nemôžem ísť. Nemôžem tu ísť. Tak, mám sa zastaviť za Manderlym. Neviem, či sme Anu mohli zabiť, aby sme zachránili Lebedeva, ale myslím, že nie. Ona je strašne silná. Tu by sme nezabili sami, ani keby sme chceli, ani keby sme mali raketomet. Keby sme mali 20 raketometov. Tak, najskôr by som išiel si dať nejakú augmentáciu. Nejdem k Mendelovi ani k ničomu, nikomu. Nazdar, robot, robútek. Tak vidím, že aj tu sú nejaké nové veci popridávané, to je dobré. Neviem si to tu všetko vybrakovať. Tak hoši, nejdem vás rušiť v rozhovore. Co je tu stále zavreté? No, už to je otvorené. Aj tak tu nič nie je. Level 2. Asi za tým blbcom budem musieť ísť. Jeden pik, a čo tam máte? Iba náboje, to nechcem. Ste nejaký borec? I have a... Don't you work down in Washington? Actually,
time. Sounds like you wouldn't have much use for physical augmentations. You underestimate the demands of my work. We deal with every... Nejak to šumie, prečo to šumie. Am I behind a desk right now? Tie rozhovory, prečo šumia? That's because we have a situation here in New York. I got to my position because I can... Get everybody back. I did my best. Never felt. They just dropped off a few liters of the Good work out there, Denton. I want you to know, we will not let you... Yes, sir. I'm grateful for that. No harm done. We have you... There's a few liters going... Well, no one on staff's gonna catch grip. Doktor nám povedal, že nikto tento mesiac nechtiel z našho personálu výunatku šedú smrť. To môže byť tiež zaujímavé, že nikto z personálu, zatiaľ čo vonku, zomierajú na to tisíce ľudí. A ideme si vybrať nejaké prachy, ak to nám to dovolí. 375. Tak ideme ešte dole, nejdem k tomuto borcovi. Neviem, k tomu, neviem si dať argumentáciu nejakú. I chased them into the building. Weren't you scared? A little, but when I'm wearing this helmet, I've learned to set aside the instincts of a civilian. They had assault guns. Tactically, I had the advantage. It was important to... How you troopers do it, I can't... Furt to musí preskakovať, tie rozhovory. A ideme na kliniku. MP Shield. Nejaké impulzy, alebo proti gulkám, to by sa mi viacej hodilo skôr. Dám si proti gulkám štít. Augmentácia. Tak, oliečíme sa, výborne, ešte tu máme túto vec. Enquip, chcem to enquipovať. Zaujímavé by ma, že ak to použijem. Click on augmentation, ten to the upgrade. Aha, tu si to môžem upgradeovať. Strange increase moderately. Neviem, zatiaľ si nič nechcem vylepšovať. Toto je mi na nič. Kapacita plus. Toto sa iba trošku zväčší, on je strange. To mi netreba tiež na toto. A čo ja viem. Zatiaľ si nič nejdem dávať. Koľko má vlastne lekárniček? 12. It's secured, tak. Tu ísť nemôžem, bohužiaľ. Z 4. levelu, tak idem za. Za kamošom. On by nám tu mohol vždycky nechávať nejaký multitool jeden, aspoň. A lot of surprises this time. Paul, a terrorist. Wow, he got me to disobey orders. I don't know what to think anymore. I wonder what it is he found out. Why he defect? He thinks he has proof of a conspiracy. Wild stuff, huh? Paul si myslí, že má dôkaz konšpirácie Junatka. I think he's right. Worth hearing him out. I've never known Paul to make a mistake. Bolo by dobre, keby sme ho vypočuli, ako Alex povedal, že by sme ho nemali hneď odsúdiť. Nech si ho vypočujeme. Ale samozrejme, že velikáni Junatka to nebudú chcieť počuť, pretože by mohli počuť niečo o sebe. A ideme si to tu skúsiť otvoriť, čo sa tu nachádza. Lockpick, dobre, tak jeden obetujeme, však aby sme to mali vyvážené. Máme 13 lockpickov a 16 multitoolov. To nám nejaký čas vydrží. Ó, oh, augmentácia kanister. Ho. Len tak sme to našli akože. Si robíš prdel zo mňa. Robíte prdel.
Speed alebo Run Silent, to by som potreboval skôr. Tak. Buď vylepšený beh. Rýchlosť a skákanie je zvýšené. Alebo sa budeme pohybovať potichu. Tak čo si vyberieme? Buď viac vyskočíme, alebo a budeme rýchlejšie bežať. Alebo budeme potichu chodiť. To by som si mohol dať. Install. Teraz by som si to aj vylepšil hneď. Tak, upgrade. Super. Našli sme ďalšiu augmentáciu, ešte nám treba oči, mozog, nejaké ruky možno. Ruky a ešte čo, ešte tuto niečo, v srdce, pľúca, blbosti, tak. Ideme k šéfovi teraz, s ním pokecať, ako sme skazili misiu. Vlastne neskazili sme misiu. I don't understand it myself, but we've got to go on. Go right in, JC. He has a lot. A ideme si s Manderlim, s našim šéfom pokecať. All right, Denton. What the hell happened? You were under direct orders. Čo sa stalo? Bol si pod môjim priamým príkazom. Give you enough information. I guess that means that you can turn in your weapons right now. I risked my life and I recovered the ambrosia. I deserve compensation. You don't have time for trifles. Whatever, take it. But it will be the last. I try to do the best job I can. Just shut up and listen for a second. Christ, JC, this kind of behavior, not to mention your brother's defection, is making certain powerful people very nervous. Nervous about you. You understand the importance? Yes. Well, that's what seems to be missing in you and your brother. Brace yourself for an ugly lesson, JC. Coalition has shut down Paul's augmentations and has activated what? Kill switch. He's our enemy now. He's gone, JC. The Coalition wants you to understand that he's just another terrorist. Tak budeš nám tu vyprávať, že... By your very hand, can they really kill him? With the press of a button? Yes, and you too. So take these orders seriously. Pojeme do Hongkongu, výborné. Please, just get your equipment and meet our pilot Jock at the helipad. You will need to take out a man called Tracer Tong. Paul's contact in Hong Kong. Ako Tracer Tonga budeme musieť nájsť v Hongkongu, to bude náš kontakt. Tak Boris nám tu vyprava, bol samozrejme nespokojný, že sme nezabili nevinného, neozbrojeného nepriateľa pod jeho priamým rozkazom. Ďalej nám tam kecal, že náš brat, našemu bratovi odobrali všetky augmentácie, aktivovali mu kill switch, akési tlačidlo, ktorým ho môžu zabiť, alebo nejaký spínač, ktorým ho môže zabiť, možno ktorý má v mozgu, možno tu každému agentovi takéto nejaký spínač smrti aktivovali, by ho mohli potrestať jednoducho. A určite si ho nevypočuje nášho brata, čo mu môže povedať o konšpirácii, pretože určite tento borec Manderly je sám v tejto konšpirácii zapletený, takže nejme si pre našu výbavu, ktorú už máme vlastne a počkaj, ešte dole som mohol ísť k tej kráve. Ona je sem, vlastne ona je sem. Ako sa držíš? Moc dobre nie. Neviem, komu mám veriť. Tak, sám Carter nás pochválil, že sme nezabili neozbrojeného civilistu. Tak, čo si vybereme? Sniper rifle, gap rocket, tranquilizer darts a crossbow. A čo ja viem, čo si mám vybrať pre Boha. Ideme do Hongkongu, tam nájdem veľa vecí.
Až vlastne všetky veci mám. Shotgun som mal, som vyhodil, sniper rifle mám. A dám si toto. Sa vždycky hodím. A idem si to vlastne už premeniť. A ideme ešte ku našej kráve. What do you mean by you will receive a memo in a few days? UNATCO was very effective this evening. You don't have to worry, Agent. It's the softer element. Like who? You're beginning to exceed your clearance. What are you? Excuse my persistence. Stále čím ďalej začínam neznášať UNATCO. Aj tých agentov, aj to, ako sa tvária, ako sa k mne správajú. Hlavne Manderlyho, arrogantného kretena. Kde je tá Anna? Anna je tiež svetovaná. Čo to je kancelária? Možno ju vymenili. Nie, Gunther Hermann, to je asi tento borec. To nie je tento borec. Tak, kašľame na to. Nie je tu Anna, ideme preč. Ideme do Hongkongu sa pozrieť. Tam sa bude odohrávať naša ďalšia časť, ďalšie videjko. Ďalšia príbehová misia. No jasne. Tu máš, zober si trofej. Ideme preč do Hongkongu. Čo chceš mi niečo povedať, chlapče? Aha. Ideme ešte do New Yorku. Náš brat má problémy. Ideme mu pomôcť. A teraz to začne byť naozaj zaujímavé. Mohol som si vybrať raketomet. Tak to budeme musieť dať bez raketometu. Hell's Kitchen. Tak, budeme sa musieť dostať do apartmánu našeho brata. Ale to asi urobím až neskôr. Tak, nájdeme ho v našom apartmáne. Switch real? What's it going to do to you? I'm afraid that's class. Manderly said you're going to die. You've got to have God clearance to know. The nanites can be programmed. There's a chopper that can take us to Hong Kong. You know, Jock. First, you're the only one that can help. I need to send the NSF distress code. UNATCO tracked Lebedev to the other NSF base. I came to get you out of here. JC, you've got to believe me. UNATCO takes payoffs. You've done what you can for the rebels. Let's go. You want proof? Pay a visit to the NSF headquarters. Down in the basement, protected by booby traps, a data cube sits on the edge of a table. And I suppose while I'm there, you want me to encrypt a signal with the NSF transmitter. Bypass UNATCO SIGINT. A lot of people could die. My friend Chad, for example. I'll check out the facility, but I can't promise I'll help the terrorists. Be ready to... Tak, teraz by tu mali prísť borci, ktorí zabijú nášho brata. A... Samozrejme, že je to veľmi ťažké ich zabiť, likvidovať tie jednotky, ktoré tu prídu. Dá sa to. Dá sa to a neviem, či sa mi to podarí. Keď skapem. Á, to je tá holka, čo sme zachránili. Neviem, či tu teraz majú prísť, alebo kedy tu majú prísť. Každopádne, možno je tu v tejto opačovanej verzii ošetrené. Takže tu nikto nepríde. Aha, Borkini. Borec z Borkinov naftovaný. Tak ideme ešte za našim bratom. You sure you're all right? No
than a bad cold. What kills me is that they have this kind of power. The power, yes, but the fact that it's been there from the beginning. A lot of things are starting to... You think they knew? Lebedev thought so. He said they were employees of the... They would never have agreed to anything like a kill switch. Remember, I knew them longer than you did, and after what Tong showed me, I'm pretty certain we don't have a stitch of DNA. They've opened up the street behind the bar. The NSF... Silhouettes... Tak, budeme pokračovať v ďalšej časti, uvidíme, čo sa tu ešte dá získať z tohto hotela. Nejaké zásoby, žradlo, okrem iného, nejaké ďalšie vecičky. Dobre, tak vidíme sa pri ďalšej časti. Tak, čaute zatiaľ.